Nezabudli sme ani na kafičkárov a preto sme spravili tiramisu zdravšie. Kávový piškotík je dvakrát preložený plným kešu krémom. Tento dortík, ktorý je 95% raw, vás odpáli až na Venušu. Pre viac informácií o tom, ako dortíky vyrábam a tiež pre objednávky, choďte na sisiro.cz alebo na facebookovú stránku sisiro.cz.